Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Priatelia, ja sa veľmi teším, že sa vidíme opäť v relácii Smart Talky. Ja mám dnes pre vás pripravenú opäť zaujímavú tému a moje pozvanie do štúdia za mikrofón v relácii Smart Talky prijala veľmi zaujímavá hostka, ktorá je talentová cheerleaderka a dlhodobo sa venuje téme úspechu. Martina Harazinová, vítajú nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne, pozdravujem všetkých, dobré ráno, dobrý večer, kedykoľvek nás počúvate. Teším sa a ďakujem za pozvanie. Ja sa teším o to viac, Martinka, že naša dnešná téma je veľmi aktuálna a síce cesta k úspechu. A moje meno je Jana Horniaková, no a aby sme dlho neotáľali, navrhujem, prejdeme rovno k veci, lebo nerada naťahujem čas, to je o mne známe, ale Maťka, ty sa v rámci svojej praxe venuješ už viacero etáp svojho života a dlhé roky práve tým ľuďom, ktorí chcú akoby vedome vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. A prečo je tento prvý krok vystúpenia zo svojej komfortnej zóny tak kľúčový, tak dôležitý? Ono, v prvom rade si potrebujeme si zadefinovať, že čo je tá komfortná zóna pre každého. A prečo je to dôležité? No, lebo tá komfortná zóna nás drží v tom bezpečí a v tej stagnácii a neposúva nás vpred. Takže ten maličký krôčik, keď len špičku dám vonku z tej komfortnej zóny, tak aj to je ako minimálny posun dopredu. A už len to, že človek si to zažije, že si vyskúša, tak toho môžem namotivovať, aby spravil ešte väčší krok. Takže odpoveď na tvoju otázku, že prečo by mal spraviť, tak jednoducho, aby sa pohol. Pretože čím dlhšie zostaneme v tej komfortnej zóne, tak tým dlhšie budeme stagnovať a nebudeme sa vyvíjať. A už vyslovene evolučný zákon hovorí o tom, že my sa máme vyvíjať, my máme rásť, my sa máme rozvíjať. A kým budeme v tej komfortnej zóne, tak sa vyvíjať nebudeme. No hej, Maťka, len každá cesta začína prvým krokom a ten prvý krok je asi ten najťažší. Aké odporúčanie by si mala možno pre tých, to nazvem, že prešľapávačov na jednom mieste, ktorí vedia, že potrebujú vystúpiť zo svojej zóny komfortu, nemajú odvahu a za druhé nevedia ako? Čo by si im poradila? Nič. Ja nikdy nikomu nič neradím, pretože nie som taký expert na nikoho život, že by som si dovolila niekomu poradiť. Pretože jediný expert na svoj život je každý človek sám. Pretože kto je s vami najviac? Kto je s vami 24 hodín? Kto je vo vašich myšlienkach? Kto vás pozná najlepšie? Jedine vy sami sa poznáte. A ja by som sa neodvážila niekomu radiť, nejakému expertovi, ktorý si je expertom na svoj vlastný život. Ja môžem povedať, že čo mne funguje, alebo ako to ja vidím. A ono je to o tom, že je to veľmi, veľmi individuálne. Proste každý človek je výnimočný, úžasný a na každého funguje niečo iné. Ako sú rôzne motivačné teórie, sú rôzne typy, triky, nástroje, ako sa namotivovať. A mi sa veľmi páči, ako Toman povedal, že motivácia je ako smrad. Že jednoducho tá motivácia vyprchá. Ono, kým to nie je naozaj také vnútorné rozhodnutie, ten vnútorný drive a to vnútorné chcenie, tak jednoducho sa nenakopneme. Takže ja by som začala od seba poznávania, čo je úplný základ. Lebo keď poznám seba samého, tak vtedy viem, čo na mňa najlepšie funguje, aké nástroje, aké techniky, alebo ako sa ja sám môžem namotivovať. Takže určite by som išla týmto smerom. Úplný základ. Seba poznanie je základ pre sebavedomie, pre riešenie konfliktov, osobnostný rozvoj úplne vo všetkých oblastiach. Rozumiem. To seba poznanie je prvým krokom, ale stále mi tak vyskakuje jedna vec z mojej mysli a síce možno je zdôvodnenie si toho svojho vnútorného prečo. Aký to má zmysel a vplyv na tie ďalšie kroky, ktoré toho človeka tak dokážu možno motivovať, inšpirovať, aby urobil ten krok, aby len vystrčil tú špičku, ako si to tak pekne povedala.
Mhm. Otázka je, že či to chce, alebo to potrebuje, alebo o tom sníva, alebo mu to niekto iný. Že keď hovoríš o tých prečo, veľakrát sa stane, že niekedy človek chce a pritom to nie je to práve, čo naozaj potrebuje, alebo to nie je to práve ten smer, kam by mal ísť. Mhm. Takže ja som zase naspäť pri tom seba poznaní a vlastne si to rozanalizovať, že či je toto práve, čo ja chcem, pretože ak je naozaj toto práve, tak potom aj ten prvý krok je jednoduchší. Ale ja mám normálne pocit, že ty by si naozaj chcela, že také niečo, že daj mi nejaký super tip. Nie, A instantný návod neexistuje, tomu rozumiem a cesta seba poznania je pre každého špecifická a individuálna. Ale vieš, možno by mi pomohlo to, že ja sama napríklad, budem demonstrovať na svojom príklade, pred istým časom som bola nútená vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Konkrétne potrebovala som sa sadnúť za volant a začať šoférovať po 18 rokoch, čo je teraz akože zvláštny nuans, aj, že teraz si povie, že bože, niekto nešoferuje. Áno, vždycky som sa vedela z toho nejako vyklúčkovať a nebolo mi to až tak treba, teraz som nútená. A vystúpiť z tej svojej zóny komfortu a doslova ten strach, ktorý som v sebe mala nejako spracovať, bolo nesmierne náročné. A možno naozaj by som teraz tak ocenila, že poraď mi možno aj teraz, ak nás počúvajú aj posluchači, ktorí možno majú podobný problém alebo zápasia s čímkoľvek vo svojom živote, že vyslovene potrebujú sa nejak pohnúť z miesta, ale cyklia sa neustále, že ako, kde začať? Kde začať kopať? To seba poznanie je dôležité, to je bez debat. A čo, nájsť si nejakého kouča, objednať sa na nejaký mentoring, že mi to pomôže v tom seba poznaní, v tom odhalení toho vnútorného prečo? Ešte pre touto otázkou, vlastne, ako si položila, tak ako prvý krok je naozaj to seba poznanie. A druhá vec, veľmi, veľmi dôležitá, a obklopiť sa v úvodzovkách tými správnymi ľuďmi. Lebo však sa aj hovorí, že sme odrazom 5 ľudí, s ktorými sa najčastejšie stretávame. A takisto, ak všetci určite poznajú výroky, že jednoducho, keď chceš byť úspešný, stretávaj sa s úspešnými ľuďmi a tak ďalej. No takže tento jedno také možno taký môj odporúčanie, že naozaj stretávať sa s ľuďmi, ktorí ma budú podporovať v tom mojom rozhodnutí a hlavne s pozitívne naladenými ľuďmi. Takže veľmi dôležitá tá pozitivita. Len tam je to opäť, každý človek je výnimočný, že je špecifický a niekto je prirodzene pozitívne naladený a niekto skôr je taký pragmatickejší, realistickejší a skôr tá motivácia potom opadne. No a vlastne potom ten tretí krok, že naozaj využiť služby profesionála a tak ako ty si spomínala, že či už je to coach a príde s týmto konkrétnym s konkrétnou situáciou a budú to spoločne riešiť. Z práci s coachom si klient nájde tie svoje vlastné riešenia. Nájde si to, čo pre neho najlepšie funguje. Alebo buď mentor v danej oblasti, alebo ak to chce klient cez seba poznávanie, tak môže ísť za talentovým mentorom alebo talentovým konzultantom. Maťka, aká je sila vizualizácie pri stanovovaní si cieľov a podotýkam realistických cieľov? Aká je sila vizualizácie? No, na toto, teraz preto som sa tak nadýchla, lebo ja toto mám aj z spirituality dosť, že nechcem sa niekoho dotknúť, keď pre niekoho toto spirituálne je úplne že tabu, ale ja jednoducho verím, že to, čo my si predstavíme, tak to sa v nejakom paralelnom vesmíre alebo v nejakom paralelnom čase už reálne deje. Ale ono je to aj vedecky dokázané, že z neurovedy naša myseľ jednoducho spraví čokoľvek, aby vyplnila naše túžby a sny. A keď my presvedčíme našu myseľ, lebo vlastne ak sa pýtaš na vizualizáciu tu podľa príručky, že si vizualizujeme, že to už je, že to práve prebieha, tak naša myseľ to vníma, že to je realita a to je prítomnosť. A preto mozog spraví vlastne všetko, aby sa to reálne udialo.
Takže toto je z tej neurovedy. A potom skôr z toho spirituálneho, že naozaj jedna vec, že kam smerujú naše myšlienky, tak to rastie, ale to, na čo myslíme, tak sa to reálne aj zmotňuje. Že určite vizualizácie sú veľmi, veľmi dôležité. A ešte ďalšia vec, že keď si niečo vieme zvizualizovať, tak to vieme aj dosiahnuť. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Možno, že cestou skôr ako vizualizovať si ten konečný efekt, cieľ, kde sa chcem dosiahnuť tú cieľovú rovinu, skôr vizualizovať si možno aj tie nástrahy, ktoré ma môžu po tej ceste stretnúť, tie prekážky. Nepozerať na to možno aj v tom kontexte, že ako keby fakt pripraviť sa aj na to, že to nebude jednoduchá cesta, ale vizualizovať si aj tie prekážky. Ja sa teraz spievam, lebo ja som nevyliečiteľný optimista. A to mi väčšina ľudí rozpráva, že asi žijem v tej svojej rúžovej bublinke. A jednoducho, keď my si budeme tie prekažky vizualizovať, tak oni sa zreálnia. Keď ja sa nastavím, že všetko pôjde hladko, tak nebudem mať tam žiadne strachy, nebudem mať obavy, aj tá cesta bude rýchlejšia. A mohol by niekto argumentovať, že no, ale toto je taký veľmi ľahkovážny prístup, že potom nie som obozretná dostatočne. Ale jednoducho ja skôr riešim, že keď príde tá situácia, tak potom ju riešim. A skôr s týmto môjim nastavením ja idem za svojim cieľom. Ale zároveň ja som obklopená týmito ostražitými ľuďmi, takže keď sa niečo také vyskytne, tak oni ma upozornia. A pozor, toto je riziko, toto sa môže udiať, alebo toto sa už deje. A mám takých úžasných ľudí, že ešte to spravia aj za mňa, že to mi pomôžu vyriešiť. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Rozprávame na tému Cesta k úspechu a mojou dnešnou veľmi zaujímavou hostkou je cheerleaderka Martina Harazinová. Maťka, v predchádzajúcich minútach sme spolu rozprávali o tom, aká je sila vizualizácie, o tom, ako si možno pomôcť pri tom vystúpení z komfortnej zóny, ale určite mi dáš za pravdu, že pri tom všetkom je veľmi dôležitá sila motivácie. V princípe možno taká otázka, že nie je možno ťažké nadchnúť sa pre niečo, ale vytrvať. Hej. A to je môj problém častokrát, že zapaľovať ohňov, ale vytrvať pri tej motivácii je niekedy veľmi ťažké. Ako si udržať motiváciu možno? Ako keby som mohla hovoriť o nejakých takých kľúčových faktoroch, ako dosiahnuť úspech, tak jasne, zase som pri tom seba poznaní. A veľmi dôležitá vec je sebadisciplína a pozitívne myslenie. Takže tieto tri veci pre mňa sú úplne že top. Čo sa týka tej sebadisciplíny, sebadisciplíne sa dá naučiť. Ako niekto si povie, ja mám slabú sebadisciplínu. No, tak je to úplne v poriadku, ale je to návyk, ktorý sa dá vybudovať. Takže pre mňa sú to také výhovorky, že sebadisciplína a jednoducho, keď je ten cieľ v úvodzovkách dostatočne veľký, tak spravím pre čokoľvek. A ako ja tvrdím, že keď na niečo nemám čas, tak to nie je dôležité. Pretože keď je to naozaj dôležité, tak si na to čas nájdem. Že to je jednak z takých kľúčových vied, čo mňa osobne ženú dopredu. A potom tá tretia vec, ktorú som spomínala, tak je pozitívny prístup, lebo s tým pozitívnym prístupom naozaj človek ide vytrvalo za tým svojim cieľom. Mňa zaujalo to, keď si hovorila, že mať cieľ dostatočne veľký. To znamená, že si máme dávať ciele, ktoré nás presahujú? Ono je to individuálne opäť, že tie ciele môžeme mať naozaj také veľké celoživotné, ale potom vlastne klasické rozdelenie cieľov, že nejaký celoživotný cieľ. Potom ten celoživotný cieľ môže byť rozdelený na nejaké strednodobé a potom krátkodobé ciele a potom tie ciele krátkodobé zase rozdelené na nejaké akčné kroky. Ale v zmysle toto, že veľký cieľ, tak to som mala na mysli, že veľký cieľ pre mňa, že je to pre mňa dôležité. Rozumiem.
Ono, úspech sa dnes skloňuje všade, ale ja nechcem zostávať na povrchu pri slovku úspech a chcela by som zakopať trošku hlbšie a v zmysle toho, že čo možno pre teba znamená úspech, úspešnosť. Je to vnútorné flow, hlboké naplnenie, alebo čo pre teba znamená úspech? Neviem, pretože vlastne úplne od môjho detstva ten úspech znamenal niečo iné. Že keď som bola malé dieťa, úspech bolo to, že som získala pozornosť rodičov. Úspech bola výhra v nejakej súťaži, či školskej alebo športovej. A potom neskôr založenie firmy, potom rast firmy. Úspech pre mňa bol aj to, že sa mi narodili zdravé deti. Takže poviem pravdu, že nemám rada to slovo úspech, lebo nejak podvedome mne osobne sa spája skôr s biznisom a s nejakým takým dosahovaním niečoho, že človek sa za niečím ženie. Uh-huh. A ja tým, že robím kariérne poradenstvo, tak veľakrát sa mi stane, že prídu za mnou klienti a s veľmi podobným scenárom. Celý život sa hnali za úspechom, to znamená peniaze, kariérny postup, nehnuteľnosti a proste tie také materiálne veci, ale aj uznanie a tak ďalej. No a potom prídu za mnou s takou otázkou, že a to je všetko? Že dosiahli všetko, čo sa v tej oblasti dalo a aj tak nedošlo k takému nejakému naplneniu. Takže úspech... Ono to možno bude znieť ako také trápne klíše, že to je šťastný život. A zase to je také individuálne. Pre niekoho môže byť šťastný život to, že je 18 hodín v práci, keď tú prácu miluje. A pre niekoho môže byť úspešný, šťastný život, keď sa stará o rodinu alebo o záhradku, čokoľvek. Rozumiem. A za tým môže mať niečo iné. Jasné, je to veľmi prudko individuálne, ako hovorí jeden môj dobrý priateľ. No v každom prípade na každej ceste sa stretávame so stresom, ale aj náročnými situáciami. Je to bežná súčasť našich životov a možno naozaj by som chcela od teba počuť, ako vnímaš práve ty túto oblasť zvládania stresu a náročných životných situácií? Ako z toho vybrusliť ako víťaz v konečnom dôsledku, tak aby nás to nezložilo, nezvalcovalo? Ja sa zase vrátim k tomu, že to je o tom seba poznaní. Tak ako ty si povedal, že sme prudko individuálni. Áno. Takže ono to platí aj tu, že tým, že napríklad keď školím stres alebo psychickú odolnosť, tak je 1 500 000 rôznych techník. Ale na každého funguje opäť niečo iné. Ale keby som to tak úplne v skrátke povedala, tak tým, že sa poznám, viem, čo na mňa funguje, ako reagujem, kedy reagujem. A druhá vec, že toho najväčšieho nepriateľa, ktorého máme, tak je medzi našimi ušami. A to sú vlastne tie naše toxické myšlienky. Lebo čo je to stres? Ono vlastne to je iba už ako reakcia, že to napätie nejaké na ten vonkajší podnet, ale to je iba nejaký vonkajší stimul a to, ako my reagujeme na to, my sme si za to zodpovední. A my sme si zodpovední sami za naše emócie. My sme si sami zodpovední za ten stres, ktorý je v nás, lebo nikto nemá diaľkový ovládač a príde a šťukne, dobre, teraz si v strese. Že ono je to o práci na sebe. A čo sa týka stresu, tak zvyšovanie emocionálnej inteligencie. A jednou z častí emocionálnej inteligencie je regulácia vlastných emócií. No a tá regulácia vlastných emócií je o tom, lebo stres to už je skôr už také nahromadené emócie, že stres je skôr takého už dlhodobejšieho charakteru. A už aj keď teraz opäť sa vrátim k tomu seba poznaniu, že niektorí ľudia sú viac náchylní na tie stresie alebo na tie vonkajšie impulzy. A niektorí vlastne to tak oveľa jednoduchšie prechádzajú, však Jungová veľká päťka,
tak tam nejdem do detailov, čo sa týka, lebo využívam rôzne psychometrické nástroje na zmeranie toho, napríklad ako človek reaguje, keď je pod tlakom, alebo ako reaguje na takéto vonkajšie situácie. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou. Ja k tomu rozumiem a rámcujem to, čo si povedala. Je veľmi dôležité prevziať zodpovednosť za to, čo do seba vpúšťam a aké napríklad toxické myšlienky do seba vpúšťam, že som zodpovedná za svoje emócie prvom rade ja sama a nemôžem z toho viniť nikoho externe. A tie toxické myšlienky sú veľmi dôležité aj z toho pohľadu, že nie je úplne jedno, čo do seba vpúšťam. A tých negatívnych správ okolo nás je naozaj veľa. A ako možno nastaviť ten svoj mindset v tom pozitívnom slova zmysle, aby to dobro, to pozitívne myslenie, o ktorom si už dneska viackrát hovorila, prevládalo? Je to opäť zručnosť, je to opäť schopnosť práce na sebe, že sa to dá postupnými krokmi na sebe takto vybudovať? Určite. Ja optimizmus a pozitívne myslenie považujem za zručnosť, ktorému sa dá naučiť. Jednoducho ľudia sa rodia, ktorí sú viac pozitívne naladení a druhá časť populácie sú skôr takí realistickejší, negativistickejší, ale dá sa pozitivite naučiť. A ono to tak úžasne zjednoduší život každému človeku. Len je to o tom, že čo človek naozaj chce. A niekomu to vyhovuje, že sa sťažuje, alebo že je v tej negativite, lebo ono sa to nezdá, ale niektorým ľuďom naozaj vyhovuje taký spôsob života v tej negativite. Ono to má aj samozrejme aj vplyv na ich zdravotný stav, ale kým si to človek neuvedomí, to je ako s alkoholikmi. Že jednoducho človek si musí priznať, že je alkoholik a potom s tým niečo robiť. Uh-huh. Takže keď sa chcem stať pozitívne naladeným človekom, tak to je o rozhodnutí a potom o budovaní tej zručnosti. A keď som hovorila o tých toxických myšlienkach, tak jedna vec je, že to, čo si vpúšťame dnu do hlavy. Ale ďalšia vec je to, čo my už v hlave máme. A to od narodenia, čo vlastne my si nesieme všetky vzorce, stratégie, všetky rôzne predsudky a tie naše presvedčenia. A tie hlasy, čo máme v hlave, že čo nám rozprávajú, to nedokážeš, to zlyháš, ty si úplný chudák, nikdy v živote nič nedokážeš. A nie, tam nechoď, to nesmieš, to sa nepatrí a takéto veci. A to sú práve že tie také myšlienky, ktoré nás držia späť, ktorí nás držia v tej bezpečnej, komfortnej zóne, lebo ja ich volám, že to sú takí sabotéri, ktorých máme v mozgu a oni nás určitým spôsobom chránia, len nám bránia tomu nášmu rastu. Tomu rastu osobnostnému. Ako dajú sa dosahovať aj s týmito sabotérmi úspechy, ale nie také, o ktorých sme sa rozprávali, že je to mimo tej komfortnej zóny. V každom prípade tieto chybné vzorce, ktoré do nás boli možno vpísané už od detstva, sa dajú napraviť aj vďaka takýmto kaučom a lektorom, ako si ty. Martinka Harazinová bola mojou dnešnou hostkou v relácii Smart Talky. Ja ti veľmi ďakujem za tvoje cenné a dosť inšpiratívne rady, ako možno uchopiť to svoje sebapoznávanie a ďalšie cenné rady, ktoré si dala. Ďakujem. A ja ďakujem. Priatelia, ak chcete aj vy dosiahnuť svoj úspech, ktorý nie je len o tom povrchnom, ale skôr o tom vnútornom flow, v tom vnútornom naplňaní, skúste možno robiť ten prvý krok a to vystúpiť z komfortnej zóny. Ak máte viac otázok, pokojne kontaktujte moju dnešnú hostku. V titulkách nájdete kontakt na ňu. Martina Harazinová je jej meno a moje meno je Jana Horniaková. Ja sa teším na stretnutie s vami opäť o týždeň s ďalšou zaujímavou témou. Konkrétne budeme hovoriť o situácii na realitnom trhu, kde sa dá dobre investovať. Ďakujem vám za pozornosť a majte sa dobre. Počúvate inšpiratívne Smart Talky s Janou Horniakovou.